Doru proste začí. Ja už na doslo čakám. Tu budete plakať. Šikna piča. Oh my god! Aha! Oh yeah! Pikle! Kurka je jebe. Gol! Vyjebaný laker. Neviem, kto bude plakať. On nelakuje, chlapci. Čo? On není laker vôbec. Není to. Sa vráti spať. Nádherná lotka. Vyjebanosť najvyššieho rangu. Toto nie. Športová komisia to bude prešetrovať ešte najvyšších 5 mesiacov. Či tento gól má byť regulárne uznaný. Hvala, strieľajú. Piči s nervami. Nátlak robiť. Piči s nervami je červený, keď sa odhodla na hen taký zúfalý čin. On je taký zúfalý. Obyčajný štýl. Zahni ho tam. Však telko. Tu si ho mal Tomino nazviť. Keď ti povieme 3, 4. Vítaj, 3, 4. Oh my god! Oh yeah! Nevieš, že to by to dojebávať. Oh yeah! Jo! Piči prešla tak! Vietor fúka. Oh yeah! Tak toto nie! Toto nie! Piči! Všetci, úplne všetci. Roman, skús to dávať druhú ruku. Helikopter shot. Oh no! Moja je akurát... Oh! Moja ako tak ľudská na bicykli. Tak. Milanové, nebezpečné. Prečo sa tá lopta opäť vrátila tomu hráčovi, to nevieme pochopiť. Lebo to je laker, vieš. Čo si, z magnetom chytal do piči, na čo som to práve, kurva. Žipra. To nevie ani panenka Mária. Oh my god! Hovorí do piči. Iba milimeter, možno 2. Toto nie, to je to. Moje, to je čo? Ej, piču. Takáto pločka. Čiko to lampa vyjebaná. Takáto pločka. Ježiš, tá špina podľa spotu prešla nulová kolóna opäť. No, som vážne zhrozený. Teraz už ani nebeží. Daj, uvidíme. A teraz už